Our topic, last topic, will be. Naša posledná téma bude teraz. What Christ can do for your family. Čo môže Kristus urobiť pre našu rodinu? So if you forget everything that we have spoken here. A tak ak zabudnete na všetko, o čom sme sa tu rozprávali, don't forget this. Na toto nezabudnite. Christ can help you face the challenges of family life. Kristus vám môže pomôcť, ako čeliť tým výzvam, ktoré sú spojené s rodinným životom. And we need Christ, and how we need Christ. A ako my veľmi potrebujeme Krista. We need Christ for the reasons that I have just expounded in previous lectures. Krista potrebujeme z tých dôvodov, o ktorých sme hovorili v tých predchádzajúcich hodinách. We need Christ because as we form a marriage, as we build a family. Krista potrebujeme vtedy, keď formujeme a budujeme rodinu. We come from different backgrounds. Pretože prichádzame z rôzneho rodinného pozadia. Each partner, each spouse come from a different family. Každý z partnerov prichádza z rôznej, z inej rodiny. Sometimes with different traditions, different ways of doing things. A tam sú rôzne tradície a rôzne spôsoby, ako ľudia robia veci. Which sometimes may cause tensions in the relationship. Sometimes this may cause tensions, problems in the relationship. Áno, toto môže častokrát spôsobovať problémy vo vzťahoch. If we have Christ, these tensions may be eased. A keď máme Krista v strede, tak to môže byť ľahšie. I was born in the southernmost part of Brazil. Ja som sa narodil na tom najjužnejšom cípe Brazílie. My wife was born thousands of kilometers away in the northernmost part. A moja manželka zase tisíce kilometrov pochádza z tej najsevernejšej časti Brazílie. Although we speak the same language. A napriek tomu, že hovoríme tým istým jazykom, we have completely different backgrounds. Máme úplne rozdielne pozadie rodinné. Even the accent, the language is the same, but the accent is different. Aj keď hovoríme tým istým jazykom, máme úplne iný akcent, prízvuk. Sometimes my wife says something. Niekedy moja žena povie niečo. And I have to ask her, are you asking a question or are just making a statement? A ja sa jej na to pýtam, to sa pýtaš otázku alebo len mi hovoríš, že hovoríš nejakú vetu? Because in the region she used to live. Pretože v tom kraji, kde ona žila, the accent of doing asking questions is completely different than the south. Úplne iným spôsobom tú vetu vyslovujú a tak nevieme, či to je otázka alebo to nie je otázka. So these are challenges that we have to face even in the basic level of communication. A tak to sú také tie problémy, s ktorými sa človek stretáva na úplne najzákladnejšej forme komunikácie. We also have the challenge of dealing with in-laws, family relatives. A svokrovci, samozrejme, musíme tiež aj čeliť určitým problémom v súvislosti so svokrovcami, s rodinami. Because now the family is just not only a husband and wife. Pretože ako viete, rodina to nie je len muž a žena. But both are surrounded by in-laws from both sides. Ale z obidvoch strán tí manželia okolo seba majú ďalších ľudí. Sometimes the mother-in-law, father-in-law and so on and so forth. Niekedy je to problém so svokrom, niekedy svokrom a tak ďalej. In our families we also face the challenges of money. A v našich rodinách samozrejme zápasíme aj s problémami, ktoré sa týkajú peňazí, financií. Sometimes is how to earn money. Niekedy ide o to, ako tie peniaze získať. But other times is what to do with money. Ale vždycky je problém, že čo s tými peniazmi urobiť. Okay, because each spouse may have a different view of how to use money. Pretože ten partner má určite iný pohľad na to, ako sa majú peniaze použiť. We have the challenge of different temperaments. A takisto máme tiež aj rozdielnosti a výzvy týkajúce sa rozdielneho temperamentu.
One is very shy, the other is an extrovert. Jeden je velmi introvertní, uzavřený do sebe, ten druhý zase velmi otevřený. One likes parties, the others prefer to stay home watching TV. Jeden má rád, keď sa ide do spoločnosti, a ten druhý radšej bude doma sedieť a pozerať televízor. One talks a lot, the other barely opens the mouth. Jeden veľa rozpráva, ten druhý ani ústa neotvorí. So these are challenges. A to všetko sú určité výzvy. And both, according to the Bible, are just one flesh. A aj keď podľa Biblie sme jedno telo, according to the world philosophy, when problems come, they solve it very easily. A tak ako filozofovia to vyriešia tak, že ten problém je veľmi jednoduchý. They would simply say this is a matter of incompatibility of psychological profile, so just get divorced. Takže psychologovia povedia, to je problém kompatibility toho vzťahu, a takže riešenie je, že keď sa nezhodnete, tak to treba rozviesť. But according to the Bible, this shouldn't be so. Ale podľa Biblie tieto problémy treba riešiť, nájsť riešenie. Our marriage is a covenant. Pretože naše manželstvo, to je zmluva. That should stay until that death would separate and break the relationship. A túto zmluvu uzatvárame, až kým nás smrť nerozdelí. So that's why we need Christ in our marriages. A preto veľmi potrebujeme Krista, aby bol stredom nášho manželstva. So that's why Christ must be the guest of honor in our homes, everywhere and all the time. Preto Ježiš by mal byť hosťom v našom domove, všade a vždy. So that we can deal with these problems. Aby sme sa dokázali vysporiadať s týmito problémami. So that we can educate our children the way it should be done. Aby sme dokázali vychovávať deti takým spôsobom, ako je to správne. So that the couple can enjoy a better sex. A aby aj manželia sa mohli tešiť z lepšej sexuality. So that the couple will understand and be willing to take care sometimes of aging parents. A aby aj tí partneri dokázali potom sa aj postarať o rodičov, ktorí stárnu. You know, aging parents also must put some pressure in some couples. Pretože stárnuci rodičia tiež prinášajú určité napätie do rodinných vzťahov. So it's your obligation to take care of your parents according to the Bible. A podľa Biblie je to naša povinnosť, aby sme sa postarali o našich starnúcich rodičov. And you may have to deal with the parent-in-law in your home. A vy sa môžete dostať do situácie, že sa budete starať o svojich svokrovcov. And you may not have the same level of affection for this parent-in-law that your spouse has. A nebudete mať určite taký istý vzťah k tým svokrovcom ako vaša manželka, lebo to sú jej rodičia. So this is just a very broad summary of challenge that we face. A tak to je vlastne zoznam všetkých tých výziev a ťažkostí, ktoré prichádzajú do manželstva. And in spite of that, we need to be faithful. A vo všetkom tomto potrebujeme byť verní. We need to live our married lives, our family life as Christ wants us to live. A potrebujeme žiť ten náš partnerský a manželský život tak, aby to bolo v súlade s tým, ako si tu Kristus praje. That's why we need Christ. Preto potrebujeme Krista. All the techniques that you may learn from books. Všetky tie techniky, ktoré sa môžete naučiť z knižiek, or the advices that you may receive from counselors. A všetky tie rady, ktoré môžete dostať od poradcov, important and useful as they may be, môžu byť úplne neužitočné a môžu byť veľmi akokoľvek dôležité sú, or necessary sometimes, a niekedy aj veľmi potrebné, they do not match the power and the love of Jesus to restore broken relationships. Nenahradia tú moc, ktorú môže dať Kristus, aby pomohol k náprave vzťahov. So Jesus Christ is capable, available and ready. Takže Ježiš je schopný a je pripravený, ochotný a pripravený to do many things for your relationship. Urobiť veľa vecí pre vaše vzťahy. For your family. Pre vašu rodinu. Just let him in.
len mu dovolte, aby do toho vzťahu vstúpil. I will mention some. A ja nejaké veci chcem teraz zmieniť. First. Poprvé, Jesus Christ can give you help outside of your own resources. Ježiš vám Jesus Christ can help you or give you help outside your own resources. Ježiš vám môže pomôcť aj mimo vašich zdrojov. So you may think you understand a lot about relationships. Možno, že vy nemusíte veľa rozumieť vzťahom. You may think that your love for your wife and vice versa is strong enough to face all kinds of problems. Môžete si myslieť, že vaša láska je dostatočne silná na to, aby ste prekonali akékoľvek problémy. But you may face some situations in life. Ale môžete sa v živote dostať do určitých situácií. And you may think, what can I do with this situation? Kde budete si musieť klásť otázku, a čo teraz mám urobiť v tejto situácii? How can I solve this problem? Ako tento problém prekonať? I'm no longer able to deal with her or with him. Ja už ďalej nevládzem s týmto človekom alebo s ním alebo s ňou pokračovať. Then Jesus Christ comes and give you help from the outside. A vtedy prichádza Ježiš Kristus a poskytuje pomoc, ktorá je pomoc zvonku. This is the miracle. A toto je zázrak. This is the beauty of the gospel. Toto je krása evanjelia. So we should ever pray to Jesus to restore our relationships. To, že sa môžeme vždy modliť ku Kristovi, aby nám pomohol naprávať naše vzťahy. And before that to preserve relationships. Aby tiež aj ochránil naše vzťahy. Sometimes you may be in a situation that you have to go to Jesus and pray to him. A niekedy sa dostanete do situácie, že musíte prísť ku Kristovi a modliť sa k nemu, prosiť. Oh Jesus, restore my love for her. Prosím ťa, Ježiš, obživ moju lásku voči nej. Restore my love for him. Obnov moju lásku k nemu. In some cases you may have to pray to Jesus, "Oh Lord, help me keep my mouth shut." A niekedy potrebujete sa modliť, o Pane, prosím ťa, pomôž mi, aby som mal zavreté ústa. So we need Jesus. Takže my potrebujeme Ježiša. Everywhere. Vždy a všade. Every time. A v každom čase. Second. Druhý bod. Jesus Christ gives you a new look at your family. Ježiš Kristus vám môže dať nový pohľad na vašu rodinu. When you have Jesus Christ in your heart. Keď máte Ježiša Krista vo svojom srdci, when you have a true fellowship with him, keď s ním máte skutočné spoločenstvo, you look at your family as the most treasured of your possessions. Budete pozerať na svoju rodinu ako na svoj najväčší poklad, aký máte. The most important gift that you have from God on earth. Ako najväčší dar a najdôležitejší dar, ktorý ste dostali od Pána Boha na zemi. So you look at your family with the eyes of God. Takže budete na svoju rodinu pozerať Božími očami. You'd love your wife as Jesus loved the church. Budete svoju manželku milovať tak, ako Ježiš miloval svoju cirkev. You would care for your children and touch them as Jesus touched the children. A budete milovať svoje deti a dotýkať sa ich tak, ako Ježiš sa dotýkal detí. And you'll be a blessing for your family. A budete požehnaním pre svoju rodinu. Many problems will be solved. Mnohé problémy sa vyriešia. If you allow Jesus Christ to be with you in your social life. Ak dovolíte, aby Kristus bol súčasťou vášho sociálneho, vášho spoločenského života. If Jesus is the Lord of your life. Ak Ježiš bude pánom vášho života. So every time you meet a different person that is not your spouse. A vždy, keď stretnete nejakú inú osobu, ktorá nie je vašim životným partnerom, know that Jesus is with you. Budete vedieť, že Ježiš je s vami. He's at your side. Že je po vašom boku. So every time you open your computer to watch something. A vždy, keď otvoríte počítač, aby ste niečo hľadali, know that Jesus is watching with you. Uvedomite si, že Ježiš s vami pozerá.
So Jesus is the secret for happiness in family life. Takže Ježíš je tajomstvom šťastia v rodinnom živote. Third. Tretí bod. Jesus Christ helps you admit when you are wrong. Ježíš vám pomôže prekonať vaše chyby. Pride. Priznať si ich. Pride is the worst evil to destroy families. One of the worst Pícha. Problems within families. Pícha je najväčším problémom, ktorý ničí naše rodiny. Because people have difficulties in admitting and accepting they may be wrong. Pretože ľudia majú naozaj veľký problém priznať si, že robia chybu. So when you have Jesus, ale keď máte Ježiša, you will admit that you may be wrong. Dokážete si priznať, že ste sa mýlili. You will be willing to ask forgiveness. A budete mať vôľu žiadať a prosiť o odpustenie. And you will be a forgiving person. Stanete sa takou odpúšťajúcou osobou. So fourth. Fourth point. Štvrtý bod. Jesus Christ will help you, will enable you to support a family member when this family member is facing challenges, problems. Ježiš Kristus vám pomôže podporovať členov vašej rodiny, keď oni sa dostanú do problémov. And it's not easy sometimes to support family members. Niekedy to nie je ľahké podporovať niekoho z rodiny. And some parents, they have major struggles with their children. Niektorí rodičia naozaj majú veľké trápenie so svojimi deťmi. For some circumstances, sometimes the child may get involved with drugs. Z nejakých dôvodov, za určitých okolností, deti sa dostanú k drogám. Or other kinds of unlawful illicit behavior. Alebo k nejakým veľmi vážnym, ťažkým zlozvykom. We need to have Jesus Christ in your heart to deal with this situation. A my potrebujeme mať Ježiša Krista vo svojom srdci, aby sme sa s touto situáciou dokázali vyrovnať. So that you can support, help that family member. Aby ste dokázali poskytnúť oporu členovi svojej rodiny. With the grace, s milosťou, with the love, s láskou, with the discipline, ale aj s disciplínou, with the firmness that comes from Jesus Christ. A s takou pevnosťou, akú by prejavil Ježiš Kristus, rozhodnosťou. So Jesus and Jesus. This takže is the solution. Ježiš a znovu Ježiš je riešenie. With Jesus you can be forgiven. S Ježišom ste schopní odpustenia. With Jesus you can be restored. S Ježišom môžete dosiahnuť tú nápravu vzťahov. No trauma can be overcome no. without Jesus. No. Oh. Any trauma, all traumas, all situations can be overcome without Jesus. Každá trauma, každá ťažká situácia je prekonateľná s Ježišovou pomocou. So make Jesus the Lord of your life. Takže urobte Ježiša pánom svojho života. So that you can have a happy life. Aby ste mohli mať šťastný život. And I will close with a short story. A rád by som ukončil krátkým príbehom. That I have been telling this in some of my sermons. Tento príbeh niekedy používam pri kázni. And I think some of you have heard this story. Some of you who were in Banská Bystrica last Sabbath may have heard this story. Ktorí ste boli minulú sobotu v Banskej Bystrici, ja som počas kázne tento príbeh spomínal. Since most of you were not there, I will tell this story to close everything. Ale väčšina z vás tam nebola, takže tento príbeh chcem povedať preto, aby sme uzavreli. It's the story of a young man. Je to príbeh mladého človeka, who had just bought an automobile. Ktorý si práve kúpil auto. Of course, this happened a long time ago. It was in the beginning of the development of automobiles or cars. A toto je veľmi starý príbeh, takže to bolo v prvopočiatku, keď začínalo to s autami. So that young man had bought a Ford car. Takže tento mladý muž si kúpil Forda. The first Fords were being fabricated in that time. A vtedy sa začali vyrábať prvé Fordy. Actually the first cars were being sold. Takže to boli aj tie prvé autá vôbec, ktoré sa predávali.
And that young man was driving very happily in one of those roads of the US. A tento mladý človek veľmi šťastný jazdil po tých cestách Spojených štátov, ktoré vtedy boli. But then all of a sudden the car stopped to work. Ale zrazu toto auto prestalo fungovať. And he was stopped by the road. A zastavil na kraji cesty. He looked around, he looked inside the car, but he couldn't do anything to move the car. A on tak chodil okolo a pozeral aj na ten motor a do auta, ale nevedel nič s tým urobiť. And as you know, in those times there were no automatic ignition. Takže, you have to maneuver the car with your hands to make the engine work. Takže vtedy ešte tie auta nemali štarter elektrický, ale keď ste chceli naštartovať auto, museli ste použiť kľuku. And that poor young man had tried to do that many times. A ten mladý muž sa to snažil stále dookola znovu a znovu his robiť, štartovať. His arms and hands were hurting and nothing would help him. A už mal doráňané z toho celé ruky, ale nič sa nestalo. Auto the nenaskočilo. Car appeared to be irredeemably broken. A to auto bolo skutočne asi veľmi vážne poškodené. So he was there discouraged by the road. A tak stál tam celý sklamaný a nešťastný vedľa cesty. After a few hours. A po niekoľkých hodinách. He could look on the horizon that another car was coming. Videl, že z druhej strany prichádza iné auto. And as that car approached him. A keď to auto sa priblížilo, prišlo k nemu. It stopped. Zastavilo. Out of that car got off a very distinct gentleman. A z toho auta vystúpil taký veľmi slušný pán, gentleman. That gentleman asked the young man, what's happening with your car? A pýta sa ho, čo sa ti stalo s tvojim autom? This is a good car, it shouldn't happen at this point. A on hovorí, však to je dobré auto, čo sa mu mohlo stať? And the man answered. A ten muž odpovedal. I don't know exactly what happened. I'm tired here. Nothing makes this car, this engine work. Ja neviem, čo sa mohlo stať. Už som všetko vyskúšal a neviem, čo ešte spraviť, aby toto auto išlo. So the gentleman asked permission to look at the car. A tak ten gentleman hovorí, môžem sa na to pozrieť? He carefully lift the hood. Aha, zdvihol kapotu? Yeah. Looked some wires, some screws and touched here and there. Popozeral tam trošku tie hadičky a tu sa chytil a tam sa pozrel. The young man was stopped there just watching. Ten mladý človek len tak sa ako pozeral na to. After everything was done, he closed the hood. A keď všetko urobil, zavrel kapotu. Look at the young man. Pozrel na mladého muža. And said, well, a povedal, we may try now that it's supposed to work. A povedal, tak sadni a skús, že či ti to bude fungovať. The young man couldn't believe that in such a few amount of time, in a few seconds or minutes, everything was solved. A ten mladý muž ani nedokázal veriť tomu, že za pár minút on toto tu všetko opravil. And he was almost afraid to try and get disappointed once more. A tak on bol sklamaný a aj sa bál, že či to bude znova skúšať, štartovať. But out of kindness for the help of that stranger, he obeyed. Ale pretože chcel vyjadriť vďačnosť tomu cudzincovi, tak si povedal, dobre, tak ho posluchnem. And to his surprise and amazement, the first try, the engine worked. A na jeho veľké prekvapenie, hneď po prvom otočení kľukov ten motor naskočil. He could not find words to say thank you. Ani nevedel nájsť slova, aby povedal ďakujem. But he asked the man, let me know how much, where do you learn so much of cars? A on sa toho muža pýta, prosím vás, a kde ste sa naučili toto? I'm impressed how skillful you are. Ja som prekvapený, aký vy ste šikovní. Tell me, who are you? Povedzte mi, prosím vás, kto ste? And that man with the calm voice answered. A ten muž s takým pokojným hlasom povedal. I'm Henry Ford. Volám sa Henry Ford. I did this car. Ja som toto auto vyrobil. So this is what Jesus Christ is for us. A toto je to, čo Ježiš Kristus chce byť pre nás. No matter the challenges. Nezáleží na tom,
akým výzvám čelíte, akým problémom. No matter the problems. Nezáleží na tom, aké sú vaše starosti, problémy. The sins or the temptations. The sins or the temptations. A aké hriechy alebo aké pokušenia? Jesus Christ made us. Ježiš nás stvoril. And he know how to fix us. A Ježiš vie, ako sa to dá opraviť. And this is what he promises to do for you and for your family. A to je to, čo on zaslúbil pre vás a pre vašu rodinu. Just trust him. Len mu dôverujte. Just let him in. Len mu dovolte, aby vstúpil. God bless you. Nech vás Pán Boh požehná.